Oci, tak im to už povedz. Čo? Ja viem čo, všetkých nás zaujíma, čo je vlastne ten piatý kopaničiarsky živel. To je pravda, nenašli sme k nemu žiadne indície. Takže piatý kopaničiarsky živel je to, čo mám najcenejšie, a to je priateľstvo. No tak poďte už! No. Nie, počkajte! Otci, mal si im povedať to o tej nezodpovednosti. Aké nezodpovednosti? Nezodpovedné by v prvom rade bolo, keby ste šli na ten vyhliadkový let sami, takže idem s vami.